kurín je už hotový konečne, se vším všudy. Už nielen výbeh, ale aj kurín. Dokončili sme, no však poďme sa pozrieť. Úplne originálny nápad z YouTube. Funguje to úplne super. Je to tu už pomaly týždeň. A toto je všetok bordel, čo spravili. 75-ka, 110, funguje to super. 4 niple. Tiež to funguje super. A očividne baby na tom boli od malička, lebo konečne vedeli, ako sa majú napiť, keď sa išli napiť. No, lebo som im tu predtým dala iné nejaké možnosti a to nejak vôbec nevedeli poňať, že čo som im chcel naznačiť týmto spôsobom. Takže toto je konečne spôsob, ktorý funguje a je hlavne čistý a ešte z toho majú aj jundu, keď sa im to roztočí. Takzvané jundové pitie. Takže baby pochopili, jak sa pije vodička. Elinka ukáže, ako sa otvára kurín. Už sme ho konečne dokončili. Konečne majú kde spínkať baby. Tada! Vnútri sú bydla, zo spodu linoleum, aby sa to ľahko čistilo. Znáškové hniezda, nič viac tam nepotrebujú. Jednu vec, čo musím dorobiť, je, že do tejto steny, ktorá sa otvára, ešte urobiť okno, aby tam mali aj svetla viacej, lebo takto tam majú riadnu tmu a není to ideálne. Takže sem ešte musím spraviť okienko nejaké. No a pipušky, keď znesú vajíčko, tak vajíčko sa vydá na vandrovku a skončí v tomto šuflíčku. Toto vlastne sa znesie a on sa potom odkotuje. A úplne posledná vec, čo tu je tento otvor na čistenie, ktorým si viem všetok ten bordel z kurína stiahnuť do fúrika a do kompostu. Za chvíľočku tu už bude stena, tak som to chcel teraz ešte natočiť, kým vidno, že čo tu, jak tu je. Takže som stihol postaviť nejaký stôl, na toto dám, tu ešte dáme linoleum. A tu oni budú spínkať na bydlách. Snad sa podarí. A tu je takáto znašková skrinka. Naskal som dal šikmú strechu, aby na tom nechodili a nekadili. A tu je toto. A tu je ešte vonkajší šuflíček musím dokončiť. Ale možno to vidia, možno to bude fungovať. Pipulienka. Idem dávať laminát, linoleum. Jipi. Odváži sa skákať.